skutočne nič nevieme. Ale to nás len mysel presvieča, že vieme, alebo že máme moc nad všetkým, čo chceme. A ono to ako aj je z časti pravda, ale keď sa tomu poddáme a nebudeme tým tlačením a tou myslou sa presviečať do toho nejakého výsledku, ale iba si ujasníme, že takto to chcem, takto nie, a necháme ten kanál, to telo, aby to všetko transformovalo, tak vtedy sa môžu diať tie zázraky, ktoré sú nám sľubované. Ale vždy je to tá energia, ktorá tvorí, nie ego, ani mysel, ani nejaké afirmácie alebo nejaké ciele. Ako môže niekto namietať, že jemu sa to splnilo a plní, ale keby sa ideme opýtať, že čo všetko a koľko toho bolo, tak by to nebol moc taký dlhý zoznam a boli by to veci, nad ktorými mal nejakú tú akože kontrolu, ale neboli by to také tie zásadné veci, ktoré nám dlhšie nejdú a nad ktorými dlhšie ako keby sa cyklíme. A je tam viacero dôvodov za tým. Buď sú to tie vzorce, alebo traumy, alebo rodové línie. Akože už aj toho mám dosť niekedy pokrk, že takéto veci mi majú akože dokedy stať v ceste. Takže ako keby už aj to som odhodila a naozaj pomáha tá aktivácia tej vnútornej energie, toho vnútorného, tej vnútornej podstaty, ktorú všetci máme, ale treba ju aktivovať. To spraví ten rozdiel, to spraví ten veľký rozdiel.